Dobrý deň, vitajte pri ďalšom vydaní relácie Priestor. Dnes sa spoločne pozrieme na jedno zariadenie, ktoré pomáha starším ľuďom, teda tým, ktorí dosiahli svoju jeseň života v príjemnom strávení týchto rokov a o ich zdravie, o ich telesnú kondíciu a o to, ako sa majú, sa stará kolektív pod vedením pani inžinierky Mileny Polákovej. Dobrý deň, vitajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Pani inžinierka, projekt Antonius sa volá celý tento komplex. Čo to vlastne je a ako to vzniklo? Tak som veľmi rada, že môžem predstaviť naše zariadenie. Začnem od začiatku. Pred 2 rokmi, keď vyšla výzva regionálneho operačného programu, tak občianske združenie Providentia sa ujalo tejto veci, vypracovalo projekt. A keďže tento projekt spĺňal všetky požiadavky, čo sa týka sociálnej inklúzie, bol schválený a bol podporovaný. Implementácia prebiehala 2 roky. Čiže Brusel, ak mám teda povedať. Áno, presne tak. Čiže bola európske fondy, štátny rozpočet a občianske združenie Providencia. Tak? Viem, že tieto veci sú spojené častokrát s veľkými papierovačkami, vybavovačkami, behačkami. Ako to bolo v tomto prípade? Išlo to? Veľké je slabé slovo. Veľké je slabé slovo, ale... Vybavovanie, papierovanie, ale spolupráca s ministerstvom je veľmi dobrá. Ešte stále sme nedokončili projekt, to môžem povedať, pretože ekonomicky sa ešte stále doťahujú niektoré veci, ale spolupráca je dobrá a verím, že harmonogram, ako bol schválený v projekte, bude dodržaný, čiže my končíme 30. novembra tohto roku. To je za rohom. Ja verím, že sa dobrá vec podarí. Vlastne už sa podarila, pretože zariadenie je funkčné, ak sa nemýlim. Áno, zariadenie bolo v mesiaci august skolaudované. To je prvé, pretože to sú tiež ďalšie papierovania, vybavania a tak ďalej. Takže bolo skolaudované a už sme zapísaní do zoznamu registra poskytovateľov sociálnych služieb. To je pre nás taký dôležitý doklad, pretože v rámci celého Slovenska teraz kdokoľvek chce, môže naše služby využívať. Áno. Aby sme to povedali aj úplne ľudovo. Je to zariadenie, je to komplex, v ktorom teda ľudia, dôchodcovia môžu dožiť svoj život v pokoji, v starostlivosti. Celé toto zariadenie pracuje v zmysle zákona o sociálnom programe, samozrejme, s tým, že my zastrešujeme 4 sociálne činnosti. Ano. Je to zariadenie pre seniorov, domov sociálnych služieb a špecializované zariadenie. Aha. A teraz ešte pracujeme na dennom stacionári. Toto presne hovorí zákon a my všetky tieto sociálne služby poskytujeme. Čiže to sú základné a vlastne tie doplnkové služby k tomu sú, ak teda predstavíme služby, ktoré Antonius ponúka, ktoré sú to všetky? Antonius Senior Centrum ponúka samozrejme všetky služby, ktoré zákon káže, čo sa týka všetkých týchto sociálnych zložiek, ako som povedala. Čiže je to celodenná, celoročná opatera, všetko sociálne poradenstvo, zdravotné poradenstvo, sociálne služby, zdravotné služby. Vždy sprizvukujem, že my sme sociálne zariadenie, nie zdravotné. Niekto si to mýli. My nemáme hospic, my máme špecializované zariadenie. Rozumiem. Čiže samozrejme rešpektujeme zdravotný stav nášho klienta, samozrejme jeho vek, ale všetky aktivity robíme tak, aby sme my jemu spríjemnili život. Áno. My ho neliečíme. Ale samozrejme musíme, keď je taký zdravotný stav, tak liečíme. Za to tam máme odborný tím. Odborný tím. A práve to by sme mohli teraz využiť. My sme položili otázku zdravotnej sestre, vrchnej sestre, ktorá nám prezradí o tej zdravotnej starostlivosti, ktorá je dôležitá, čo si budeme rozprávať trošku viacej. Ako by ste charakterizovali zdravotnú starostlivosť o klientov a ubytovaných zariadenia? Čo všetko pre nich robíte? Ošetrovateľská starostlivosť v tomto zariadení spočíva v tom, že uspokojujeme biopsychosociálne potreby, samozrejme aj duchovné, každého jedného klienta. Pre nás je veľmi dôležité, aby si klient udržal sebestačnosť čo najdlhšie. Spolupracujeme s rodinou, pani doktorka chodí k nám ordinovať 2 až 3 krát do týždňa, spolupracujeme s lekárňou, není problém s predpisovaním liekov, spolupracujeme so zdravotníckymi pomockami, vychádzajú nám v ústretí, zabezpečujeme úplne všetko pre klientov. Teda kdokoľvek s akýmkoľvek zdravotným handicapom aj vo vyššom veku vám môže plne dôverovať, že sa o neho 24 hodín denne postaráte.
Určite áno. U nás je kvalifikovaný ošetrovateľský personál. Je tu sestra 24 hodín denne, je tu opatrovateľka 24 hodín denne. Máme doplnkové služby, máme tu liečebného pedagóga, sú tu ergoterapeuti, rehabilitačného pracovníka. Takže naozaj zabezpečujeme komplexné služby. Tak to bola magisterka Silvia Šimončičová, ktorá nám prezradila o zdravotnej starostlivosti v projekte Antonius trošku viacej. A my by sme sa mohli pozrieť, a nie len teda slovne, ale aj obrazom, sa pozrieme na to, ako to tam vyzerá. Izby, opíšme trošku interiér, exteriér, kde sa to nachádza. Ak dovolíte, ja sa aj tak vrátim ešte k tomu predošlému, pretože by som v tomto momente chcela povedať, že my v našom sociálnom zariadení sme si veľmi dali záležať na zložení našej organizačnej štruktúry. A konkrétne, keď sme počuli našu vrchnú sestru, musím povedať, že má skončenú lekárskú fakultu v Bratislave, že publikuje, že sa zúčastňuje rôznych seminárov, kde prednáša. Takisto máme nášho liečebného pedagóga, máme doktorku Šramovú, ktorú poznajú mnohí z televízie, takisto publikuje. Ona sama robí školenia pre sociálnych pracovníkov v rámci Slovenska. Máme erudovanú sociálnu pracovníčku, ergoterapeutov, čiže toto mi nedalo, aby som to nepovedala, lebo sme si veľmi dali na tom záležať. Dobrý tím, keď sa zostaví, tak veci fungujú, aj ľudia sa cítia dobre, aj v práci, aj tí, ktorí sú tam. Samozrejme, pozdravujeme celý kolektív a verím, že sa teda bude dariť, ale aj v tých priestoroch sa musí nejako dariť, čiže aj ten kolektív, aj tí starší ľudia sa pohybujú niekde. Je tam krásny park, som počul, ešte nie je celkom dokončený, ale bude. Rada predstavím celé zariadenie. Park sa už robí, viete, stavbári odišli a jednoducho... A zanechali spúšť, áno. Áno, ináč, nerada by som teraz niečo proti ním, ale my sme to už dali do poriadku, tráva je vysadená, lavičky sú pripravené, vonkajšie osvetlenie, všetko funguje. Začnem vonkajškom, máme vybudovaný v rámci projektu, bol vybudovaný krásny altánok, kde skutočne chceme robiť, ako len počasie dovolí, aj teraz už robíme rôzne tie naše ergoterapeutické činnosti. Pretože to slniečko, to počasie, to prostredie vonku, úplne iná atmosféra je. Čo sa týka samotného zariadenia, máme pripravené lôžka pre 73 klientov v 37 izbách. Všetky naše izby sú jednopostelové, dvojpostelové a majú vlastné sociálne zariadenia, všetky. Čiže vlastne minibyty, dá sa povedať, také bunky Také bunky, presne tak. Okrem toho, keďže sú vybavené s prchovým kútom, na každom poschodí máme zvlášť veľkú kúpeľňu s vaňou, aby si aj toto mohli využiť, kto bol na to zvyknutý. Máme všade čajové kuchynky. Čo sa týka stravovania, máme vlastnú kuchyňu. Musím povedať, že tá technológia je naozaj už vysoko na úrovni, tak ako si to dnešná doba vyžaduje. Nebudem tu hovoriť, že chróm a tak ďalej, ale je to skutočne multifunkčne zariadené. Ako hovoríme nespisovné, funglnové. Funglnové, áno. Je určite nádherné vidieť, ako je to všetko pripravené. Verím, že aj vy si nájdete chvíľočku a keď pôjdete okolo, tak sa, predpokladám, návštevník môže prísť pozrieť a po prípade sa porozprávať s personálom, aké sú podmienky a tak ďalej. Ale mňa zaujíma aj tá druhá časť jesene života, teda nie len tá zdravotná a to, ako budem bývať, ale čo budem vlastne robiť, ako budem tráviť ten voľný čas, lebo samota je hrozná vec a pokiaľ to dobre chápem, ak sú tam dvojpostelové izby, tak je tam teda možnosť nejakého sociálneho kontaktu, ale stále málo. Čo ponúkate teda pre týchto ľudí? Presne tak, dobre hovoríte. Máme krásnu spoločenskú miestnosť. Okrem toho priestory našej jedálne, okrem toho, že sa tam podáva strava, nakoľko je to naozaj priestranná, slnečná jedáleň, tiež chceme využívať na niektoré činnosti. Potom tam máme kaplnku, ktorá tiež bude využívaná možno týždenne na duchovné účely, týždeň možno 1 hodinu. Takže bude to aj kvázi taká klubovňa, by som to nazvala. A okrem toho máme krásnu rehabilitačnú miestnosť, veľkú, kde už čaká nejaký masérsky stôl pre našich klientov, nejaké tie výrivky. Takže to sú tie také základné činnosti a okrem toho samozrejme máme tam krásne dámy, lebo tak ako ste povedal, jeseň života. Toto by som si ja vedel ako chlap predstaviť. Áno, sú tam krásne dámy, takže bude chodiť kadernička, pedikérka, všetky tieto služby budú samozrejme zabezpečené. No už sa začínam aj tešiť na tú svoju vlastnú jeseň života. Nie, treba vydržať. Treba vydržať čím dlhšie, ale keď už sa nebude veľmi dať a nebude veľmi chcieť, tak toto je skvelé riešenie a mohli by sme teraz záujemcom aj prezradiť, doteraz sme nepovedali, kde presne sa to nachádza. Áno. Takže Antonius Senior Centrum sa nachádza v Sladkovičove na Sereckej ulici.
Číslo je 308, ale nájdete nás, pretože už steny zdobíme veľkými billboardmi a je to dvojposchodová budova v jemných farbách, by som povedala, takže už z cesty uvidieť. Kto príde na kruhový objazd do Sladkovičova, hneď túto budovu vidí. Tak tesne predtým, ako sa rozlúčime, možno na záver nejaké odporúčanie pre všetkých teraz seniorov alebo tých, ktorí začínajú mať pocit a uvažovať nad tým, že by niečo takéto pre seba, ako sa svoje riešenie hľadali. Čo im odkázať, čo im povedať na záver? Ja poviem takto. Určite každý človek, ktorý prežil niekde svoj život, je mu veľmi ťažko odstrihnúť sa a prísť do takéhoto zariadenia. Ale zase kto sa nad tým zamyslí, skutočne budem teraz propagovať to naše, je mu tu lepšie. Nesedí medzi 4 stenami, tu sa mu už raňajky dostane. Žiadne existenčné problémy nemusí riešiť. Tu sa o ňo postarajú. Má celý deň program. Skutočne ten program je nádherný. Či sú to už číka práce s rukmi, či je to myšlienky, či sú to súťaže, či sú to len počúvanie hudby. My sme zatiaľ našim klientom nedoporučovali ani televízory na izby. Presne to, čo ste povedal. My nechceme, aby sa nám zatvárali na izbách. My chceme, aby prišli pozerať do jednej spoločenskej miestnosti, do druhej, do jedálne. Všade sú veľkoplošné obrazovky, nech pozerajú spoločne. Nech už debatia medzi tým. Samozrejme, musíme rešpektovať, že ako by som povedala, že kto bude mať ovládač v ruke, viete, to je, aj keď je veľa ľudí, tak je to veľmi dôležité toto vyriešiť. Ale dá sa dohodnúť. A potom tí klienti naši skutočne úplne ináč ponímajú ten život v tomto zariadení, pretože vidia, že je o nich postarané, vidia, že tam majú priateľky, že si majú s kým podebatiť, že si môžu prejsť sa okolo, v zelení, posedieť, oddychnúť si, že vedia, že je tam stabilne 24 hodín sociálna, ale aj tá zdravotná starostlivosť. Aj keď sme sociálne zariadenie, znova to zopakujem. Ďakujem za veľmi milé slová a za návštevu štúdiu pani inžinierke Milene Polákovej, ktorá prišla a porozprávala o projekte Antonius a verím, že tá sa nevidíme naposledy, pretože čítal som nedávno, že práve v takýchto zariadeniach sa častokrát nájdú ešte jesenné lásky a možno do roka, do dňa aj nejaká svadba. Funguje to. Tak vám želám všetko dobré, pani inžinierka, a niekedy dovidenia, do počutia. Ďakujem pekne za pozvanie. Všetko dobré aj vám.